To mi mama vravila, že tata chodí v tých duchov. Tiež to robia plastové. Prečo to neurobia z Duralu? To je drahšie, som hliníkov. Že? Spravím z dreva. Načo, čo keby si ho celý rozobral a zase celý zostavil, tak ti vyjde jeden pekný. Ale Mačo si spraví, on si spraví drevený. Ale nebude tam ten motor. Bázové drevička. A to, taký to je krásny. Prepačte, ale ja počúvať pesničky. Nechcem tam dávať ale tú novú. Čo? Čo? Kost? No. Nechceš tam dávať ten novú kost? Nechcem ho tam dávať, lebo vieš ako to je. A mne... Ten spodný je vyhodený, že? A už si robí to tam spodný vyhodený? Už si vymenil to koliečko? Neviem, toto jedno koliečko či nemá byť dole a točiť tú spodnú a jedno hore a točiť no. Vrchnú. No, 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 však hej. Odkiaľ to posielal ten chala? Z východu. Boh.